Takže zdravím vás Zíčka a dneska si povieme niečo o dýchaní. Je dôležité uvedomiť si, ako bežné dýchanie dokáže ovplyvniť náš život. Ak by sme sa rozhodli zadržať dých na čo najdlhšiu dobu, asi by sme pravdepodobne odpadli a prebrali sa a znovu začali dýchať podvedome. Čiže existuje niečo ako podvedomá kontrola dýchania, bez ktorej by sme nevedeli vyjadriť svoje emócie napríklad smiechom, plačom alebo už len takým povzdychnutím. Čiže o tom, ako dýchanie ovplyvňuje naše emócie, sa môžeme presvedčiť napríklad tým, že keď je niekto nervózny alebo má depresiu, je naštvaný, pomôže mu jednoducho len pár jednoduchých nádychov a výdychov a nálada je hneď lepšia. Keď sme rozčúlení, dýchame o mnoho rýchlejšie, ako keď sme pokojní. Že správne dýchanie určite osviežuje našu myseľ, povzbudzuje naše telo, ale hlavne správne dýchanie predĺžuje náš život, pretože srdce nemusí pracovať tak intenzívne, ako pri rýchlom dýchaní. Taktiež pozitívne ovplyvňuje aj naše trávenie, osviežuje pleť a prečisťuje krv. Čiže ak chceme žiť dlhšie a kvalitnejšie, určite by sme sa mali naučiť najprv správne dýchať. Pointa je v tom, že naše plúca majú obsah 5 až 6 litrov. My ale každodenným dýchaním, ako práve teraz napríklad, dostávame do plúc len pätinu. Čiže musíme častejšie dýchať a tým pádom zaťažujeme svoje srdce a to znamená menšia životnosť. Keď sa naučíme správne dýchať, budeme môcť dýchať menej za minútu, tým pádom menej budeme zaťažovať srdce a väčšia životnosť. Dobrá správa pre teba je, že správne dýchanie sa dá naučiť. Prvá rada je vdýchujte vždy nosom. Niektorí jogyni hovoria, že ústa sú len na to, aby sme ním jedli a poskávali sa. Na dýchanie je to nos. Druhá rada, sedávajte vždy spriamene. Ak sedávate spriamene, nestlačate hrudník a tým pádom plúca majú lepší priestor na väčší objem, tým pádom sa do nich zmestí viacej vzduchu. Štvrtá rada, určite skúste si nájsť 10 minút svojho času na jednoduché 10-minútové dýchacie cvičenia, ktoré vám zabezpečí energiu na celý deň, lepšiu náladu a hlavne sviežu myseľ. Najlepšie ich aplikovať vonku, pod nebom, pod holým nebom alebo doma pri otvorenom okne. Pokúste sa vždycky dýchať bez vydávania akýchkoľvek zvukov. Správne by sme mali dýchať úplne potichu. Ďalšia dôležitá rada je pri dýchaní pracovať s bránicou, pretože bránica pomáha plúcam ešte viacej zväčšovať svoj objem. Mnohí z nás si neuvedomujú, že bránica nám pomáha nadýchnúť sa do spodnej časti tela, takže toto bolo niekoľko rád, ktoré vám pomôže zlepšiť svoje prirodzené dýchanie, pretože dýchanie, ktoré robíme teraz, môže za veľa problémov dnešnej spoločnosti. Napríklad rýchle starnutie, častá chorobnosť, sú to depresie, rôzne stavy úzkosti. Všetky tieto problémy sú spojené s dýchaním. Čiže ak začneme trénovať alebo nejakým spôsobom sa viacej venovať a rozvíjať svoje dýchanie, určite sa to odrazí aj na týchto stránkach. Čiže budete dlhšie vyzerať mlado, vitálnejšie, telo bude fungovať lepšie, srdce bude fungovať takisto dlhšie. Je to úplne jednoduché. Srdce je ako auto. Čím viac ho zaťažujete, tým rýchlejšie sa pokazí. Určite mi povedzte, ako vám tieto praktiky pomohli a vidíme sa v ďalšom víčku. Peace!